Ahojte. Čaute. Sme tu zas pri 3. videu. Áno. Ešte sú iba 3 a už si nepamätáme, koľko ich je, lebo Pane Bože, toľko práce. Veľa natáčania. Dneska budeme predstavovať Miriam a jej auta. Čaute. Ako prvé si predstavíme driftkáru. Áno, kým je svetlo. Áno, áno. A potom sa pôjdeme pozrieť na nejaký iný typ športu, motoršportu. Teda možno, že do budúcnosti nebudeme Misuki Drift, ale budeme len Misuki a rozšírime svoju pôsobnosť. Budeme Misuki Motorsport. To sa musí kúpiť potom ďalšie auto. Presne tak, presne tak. Hej, nejaký motoršport, kde netreba tak často meniť kolesa. Iba sú drahšie pneumatiky. Áno. Alebo čokoľvek. Vydržia dlhšie aspoň. Takže Mimi, povedz nám niečo o tvojom aute, čo to máš za auto, ukáž nám motor, aký motor to máš a niečo nám o ňom porozprávaj. OK, tak aby som sa neopakovala z predstavovania s furt bokem, tak vám poviem presne to isté. 2.8, atmosférická, funguje a žije a bolo veľa otázok na to, či niektorá z nás plánuje auto turbiť alebo kompresorovať a môj osobný názor je na to, že mne zatiaľ 2.8 stačí. Aj sa ti v pohode otvára, keď tu máš s driftou menšie boko. Hej, neubližuje to autu, ale storka je veľmi cool. To bol jeden z prvých tréningov na Pezínskej Babe, kde som narazila do stromu. A to je taký ten jeden z tých menších stromov. Tí, čo poznáte Pezínsku, budete vedieť, o čom rozprávam. Tam, kde sa väčšinou kríži trať, kde prechádzaš z tej trate, ktorú vidia diváci pod skalu. A išli sme tak, že ľavými dverami napred, pod skalu a tam sú také brezy, také trocha užšie stromčeky, do ktorého som vrazila a on tak zaprúžil a sa mi takto zaprúžilo tú kapotu. A vystúpila som z auta, našla som si mriežku, nastúpila som a išla som ďalej. Tu máš niečo, čo my nemáme? Hasiaci systém. Minulý rok sme dali hasiaci systém do auta kvôli závodom v Maďarsku na Drifted Ponthu. A bolo to o mnoho jednoduchšie nainštalovať, než sme si mysleli. Mysleli sme si, že to bude oveľa väčší problém. Najväčší problém nám robila táto časť a to bol tento odpájač na blatník. Trocha som sa potýkala s tým, že ako umiestniť odpájač na blatník, tak aby som si nepreliačila blatník. A on trocha preliačený z toho je, ale ešte stále to vyzerá celkom elegantne, takže som spoko. Čo je veľmi dobrý fit, ktorý spravili Košičania na tomto motore je, že filter dali tento, ktorý sa otvára na tento šrob, takže nepotrebuješ na to to chytátko na otváranie, ale otvoríš to úplne vzdorne, to je pecka, to si veľmi užívam. Čo som netušila, ale zistila som to za pochodu, je, že to zrejme má olejovú vaňu z iného auta, ktorá je väčšia a tým pádom v aute je viacej oleja. Zistila som to pri výmene, keď namiesto 6 litrov, čo do 2.8 ide niečo okolo 6 plus litrov, som tam naliala 8. A ešte stále to bolo na minime. A zrejme to naozaj spôsobuje to, že to auto sa neprehrieva, že ten olej nedegraduje tak rýchlo, tým, že je ho tam viac. Takže si myslím, že to bol veľmi dobrý move a určite to stojí za to mať viacej oleja v aute, aj keď je to akože proti zásade weight reduction, ale je vďaka tomuto auto funkčnejšie. A musím povedať, že je to jedna z mála 36-iek, kde nepočujete hydraulické zdvihátka. Teda M50, 52, 54. Teda každé druhé auto, ktoré zaparkuje vedľa mňa na tréningu alebo na pretechoch, tak počujem hydraulické zdvíhatka. Tvoje auto je ticho. Hej, moje necvaká vôbec. A aj tak všeobecne je dosť tiché, nie? Že výfuk je tam spravený tak, takisto nič som nerobila s výfukom, toto celé som kúpila postavené.
Pozdravujeme Matisa. A mala som ako začiatočník obrovské šťastie, že mi poradili ľudia, ktorí sa do toho vyznali viac a ja som si dala povedať. Kúpila som hotovú stavbu od ľudí, ktorí vedia, čo robia, keď stavajú autá a vďaka tomu som nemusela riešiť nejaké problémy, lebo naozaj žiadne nenastali. A oni teda robili aj výfukový systém, ktorý bol celkom fajn aj na bežnú prevádzku. Ja som to auto kúpila tak, že malo platnú emisnú STK a teda normálne značky. A keď som zachytila ten správny moment v určitých otáčkach, tak to auto bolo také tiché, že som aj prešla okolo policajtov, tvárila som sa, že nič. Nie, že by to aj tak nevyzeralo troška tak do očí bijúco, ale ešte na tom nebol vtedy polep. Ale vedelo to byť veľmi tiché a dodnes vie byť. A na trati, akože keď tomu utnem, tak to má veľmi pekný zvuk. Ale keď ten plyn uberiem, tak je to auto proste tiché a nerušivé. Čo som dorábala, bol bežbar. Bežbar som dorábala akurát pred tým tréningom, keď som narazila do spomínaného stromu. Takže som vtedy bola veľmi vďačná za to, že ten bežbar mám. A to bolo koľko? To už mohli byť aj 4 roky dozadu. Čo vám porozprávam je príbeh tohto dúhového polepu. Mima, osvieť ho, nech je krásny. Nádherné. To je brutalita. Keď na to nesvieti slnko, tak nie je až taký pekný, tak vyzerá tak divno šedofialovo, ale keď na to zasvieti slnko, tak sa to fakt pekne odleskuje, kvôli tomu som si to aj vybrala, kúpila som najlacnejšiu fóliu na, myslím, že na Amazone, proste random z hocikade a keď som sa ju snažila nalepiť na auto, týchto veľa malých kociek nebol pôvodný plán a táto fólia ani nie je takto originálne. Tuto keď sa pozrieš, tu keď to nakameruješ, tak tu je vidno, že ten pattern ešte není tak symetrický ako na zvyšku auta. Takže prvú som lepila kapotu a kým som prišla na to, ako to lepiť, nech to vychádza čo najlepšie, tak to chvíľu trvalo. Takže tuto je vidno, že to je naozaj ručná práca. Došla som k tomu, aby som to lepila po takýchto malých kúskoch, takže som zistila to, čo mi každý radil, že najlacnejšiu fóliu, keď kúpim, tak sa s ňou veľmi ťažko robí. Nie je taká pružná, nevieš ju tak naťahovať, keď sa ju natiahla troška viac, tak sa roztrhol ten vzor a už to bolo proste na mieste prakticky priehľadné, takže som sa rozhodla, že to budem musieť nastrihať na malé kúsky, aby som teraz 15 metrov fólie nevyhodila do koša. A bola jedna zima, písal sa rok 2000 XY, keď sme boli spolu na garáži. 21, keď som prišla. No. A strihali sme s Toadym kocky 5 cm na 5 cm ručne. Všetkých týchto 1 000 000 kociek, ktoré sú na aute, sme ručne vyrezali a potom som ich lepila kúsok po kúsku, kocku po kocke. Celá polka auta. Celá polka auta. Ale myslím, že stojí to za to. Hej. A ak sa pýtate, prečo polka auta a prečo nie celé, tak to je môj trik na partnera na trati, s ktorým idem. Leader Chaser Run, hej, to je moja taktika do betlov, že najprv chaseuješ čierne auto a dobre, idem za čiernym autom. Potom zmení, ide druhými dverami napred a zrazu ideš za farebným autom a taký si zmetený, že sa zrovnáš. Tak dobre vedieť, toto som ani nevedela, teda keď pôjde za tebou. Tak... Buď pripravená. Predné kolesa chcela by som s nimi niečo spraviť, lebo oni teraz sú čisté, oni sú není špinavé, oni sú iba obité. Dostala som ich darom pár rokov dozadu, odtedy som nebola ochotná kúpiť si nové disky. Takže jazdím na týchto, nie je to kvôli tomu, že by sa mi nejako extrémne páčil dizajn tých diskov. Je to kvôli tomu, lebo majú správne ET, aby pri vytočení kolies sa mi o nič nedrali. Sú to 17-ky, sú na tom obuté 2, 2, 5, 4, 5 semisliky, ktoré som tiež dostala darom. Takže ja si naozaj idem aj v živote, aj v drifte dosť ťažký low cost. Takže okrem toho, že som kúpila
relatívne na tú dobu drahé auto postavené do posledného šrobu dokonale. Na všetkom ostatnom sa snažím šetriť a hej, potom je to takto. Ale túto sezónu teda asi kúpim nové semisliky na predok. 2, 5, 4, 5, 17. Ak niekto máte, kľudne nám napíšte do komentárov. A celý podvozok je na polyuretánoch. Celý podvozok je na polyuretánoch, čo tak trošku závidím, lebo naozaj to auto ide, okamžite reaguje tam, kam vytočíte volant. Takže je to veľmi zábavné s tým jazdiť. Je to veľmi predvídavé auto. Akože inak, je to veľmi predvídateľné auto. Nevracia sa tomu volant až tak, ako by som možno chcela. Ale nie je to cítiť úplne na trati, je to cítiť pri manži, keď ideme niekde proste si troška akože vyhodiť z kopítka. Tak máme jedno miesto, kde je veľmi dlhý a úzky priestor, kde to veľmi nevydáva radičina ako na manži v rýchlosti. A tam je cítiť to, že ten volant sa nevracia tak, ako by si chcel. Vždycky tomu musíš troška priuhliť alebo trošku ubrať, ale to je asi jediná chyba a aj tá chyba vychádza z mojej voľby nastavenia geometrie. Ak by som si nastavila geometriu troška bližšie k sérii, tak by sa to vracalo, lebo vždycky to tak bolo, vždycky sa to vracalo, až kým som sa rozhodla, že si urobím geometriu troška extrémnejšiu, tak sa ten volant vracať prestal, ale získala som veľkú výhodu v tom, že to auto má veľmi veľké rozpätie toho driftu, kým sa pretočíš. Takže vítajte vnútri môjho auta. Toto je to, čo vidíte, keď si so mnou dáte drift taxi. Mám ponožku na volant. Volant síce už má nejaký vek, ale mám ho rada. Mám rada tieto maličké Races volanty. Mám pocit, že tieto malé volanty tak lepšie sedia do ruky pri drifte. Bo keď je to veľký volant, tak musíš viac hýbať rukami a keď je malý, tak ho máš tak kompaktne. Mám trocha atypicky blízko sedačku, ale taký je život. Takto sú šroby sériové na BMW a takto mi to vychádza, takže občas si zapínam smerovky nohami a tak, ale nejak veľmi ma to nevie srať. Inak vidíte, že mám peknú sériovú palubovku, vyzerá to tak akože celkom čisto. Mám tu rádio v driftkáre, čo je veľká výhoda, lebo vždycky mám so sebou USBčko s nejakým mojím funky playlistom a človeka to pozdvihne na duchu, keď potrebuje. Čo vidíte je pokračovanie hasiaceho systému. Mám tu prichystanú novú ručku IRPčko, čo som dostala do daru od chalanov s Furtbokem, alebo aj dievčat od týmu Furtbokem. Má to takúto peknú vlastnú konzolu. Túto spodnú konzolu vyrobil Ritchie, aby to bolo kompatibilné s predošlým uchytením. A síce mi každý radil, že si mám dať ručku medzi volant a shifter, ale mne sa nechce rozpilovať celú palubovku. Mne sa páči, že tá palubovka je tu sériová, že je to také čisté a nejak si s tým poradím aj takto. Na ručke mám gumičky, lebo predsa stále sme dievčatá a máme dlhé vlasy a na pretekoch potrebujeme všetky gumičky, ktoré sa vyskytnú v okolí, všetky. Lebo helmet hair je reálny problém dievčat na trati. Dám si dole helmu a vyzerám jak keby som prišla z plaveckého kurzu, takže musím mať vždy gumičku po ruke, tak mám 4. Mám novú sedačku, ktorá je, ani neviem čo, Bimarco Expert. Tak ako všetko, táto sedačka je, hádajte, z druhej ruky. Musím povedať všetkým ľuďom, ktorí rozmýšľate, že začínať budete, že by ste chceli začať s driftom a rozmýšľate, čo je potrebné kúpiť, tak moja skúsenosť je, že škrupina spraví veľký rozdiel. U mňa to bol naozaj jeden z tých, je viacej tých bodov, ktoré spravili veľký rozdiel v tom, keď môj drift už začal nejako vyzerať, ale škrupina bol jeden z najväčších bodov, lebo keď som sa
učila driftovať, potom ako som si priniesla auto z Košíc. Mala som tú sériovú sedačku shodnú s touto a šmýkala som sa v nej sprava doľava a bola nižšie a nohu som si stále búchala o palubovku, až to vyústilo do toho, že som na tréningy chodila s obviazanou nohou, lebo jedno leto, keď som sa učila driftovať, som proste mala čierne koleno celé leto, lebo to bola jedna permanentná veľká modrina. Čo ešte môžete vidieť v mojej driftkáre, sú všelijaké funky nápisy, lebo si z toho auta robím taký ten svoj happy place, ako vlastne my všetky. A tuto na zrkadielku je jeden veľmi hlboký nápis a potom si to otvoríš a potom tam vidíš sám seba a má to byť také veľmi sebaláska. A tuto na airbagu je tiež jeden nápis, ale už ho není vidieť, takže anyway. Takže sa snažím v tej driftkáre zachovať takú tú radosť, čo mi prináša. Všelijaké pekné veci si tu poodkladám. Všetky nálepky, čo mám nalepené na aute, okrem sponzorských, čo sú také tie pre mňa osobné, tak sú to buď drifterské týmy, ktorým fandím a ktorých mám rada, čo sme si porozdávali, povymieniali s kamarátmi nálepky, alebo sú to nejaké funky nálepky, akože, ktoré vyvolajú ľuďom úsmev na tvári, alebo sú to nejaké feministické žvasty, ktoré si ja veľmi idem, alebo sú to dary smrti z Harryho Pottera, ktoré ma chránia pred všetkým zlým. A keď do toho auta sadnem, aj po dlhom náročnom dni si prídem sadnúť do garáže, tak sa tu dá totálne vypnúť. Proste drifty sú není iba to, že sme drsné a jazdíme a ja neviem čo, vyhrávame. Pre mňa to nikdy nebolo úplne o tom, že idem vyhrávať. Pre mňa to bolo vždy o tom, že som si našla fantastických nových kamošov a kamošky a že je to čistá radosť. Že hoci kto sa ma spýta na drifty, tak vždycky odpovedám, že pre mňa sú drifty proste kolotoče. Proste úplná radosť. Moje malé decko sa zobudí. A o tom to je. To je všetko. Strihni to. To bolo pekné. Auto je nadvihnuté kvôli tomu, lebo sme menili diferák, čo ste tiež videli v našich príspevkoch. A tu je starý, tu je ten, čo bol na videu a krochkal. A teraz je tam druhý. Menili sme, toto je zo zdravého diferáku Veko, ktoré sme vymenili z nezdravého, lebo tam boli žlté silenty. Takže Veko zostalo pôvodné, ale diferák sa tam dával druhý. Ten už je tam nahodený. Takže to je v podstate vyriešená vec, ale je dole výfuk na druhej strane, lebo sa mi teda výfuk zvykne vždycky nejakým spôsobom odmontovať. Hej, this is it. A povedali sme si, že túto zimu to už spravíme poriadne tak, aby sme nemuseli každé preteky drátovať výfuk, lebo prúží celý. A v podstate aj predídeme tomu, aby sa niekde zlomilo, alebo sa dačo stalo. Takže koncovka je daná dole a bude sa dávať naspäť poriadne. Okrem toho nejaké kozmetické veci. Krídlo som dávala dole, lebo už je v takomto stave. A pôjde naspäť, lebo sa mi veľmi páči vslad toho auta s ducktailom, ale pekne ho prebrúsim a nastriekam na novo. A potom ho tam nahodím naspäť. Chystáme prvý rok Misuki Fit Necukami exhibície, kde budete môcť prísť, vidieť nás 3 a chalanov s Necukami a povoziť sa s nami na drift taxi. Bude to pecka, lebo vždy si najlepšie užijete jazdu s jazdcami, ktorí sa poznajú navzájom, vedia, čo si voči sebe môžu dovoliť a potom väčšinou z toho vychádzajú betle, ktoré sú fakt výborný zážitok, lebo k sebe môžeme ísť blízko, ale dôverujeme si dostatočne na to, poznáme štýl svojich jazd, aby sme predišli nejakým kolíziám. Takže sa na to veľmi tešíme a ako náhle si upresníme info s organizátormi,
tak aj my vám zverejníme kalendár, kde a kedy nás budete môcť vidieť a povoziť sa s nami. Takisto ste nám kladli otázky ohľadom nálepiek a budú nálepky a budeme ich rozdávať. Pravdepodobne ich budeme rozdávať všetkým účastníkom Drift Taxi ako poďakovanie za to, že sa s nami vozia a že nám fandia. A toto bude štýl, ako budete môcť získať naše nálepky a môžete ich hrdo nosiť na svojich autách. Čaute. Sme tu zás. No, začnite niekto iný. Vždycky ja začínam, začnite. Prečo? Prečo? Nie. Áno. Aj. Čo je? No. Daj si dole kabelku z pleca. Vyzerá, že si teraz prišla. Hej. Som akurát prišla.